Bojíš sa medveďov? Áno. A je tu na Hodruši nejaký medveď? Počula si o tom? Počula. A predtým, keď si bola trebárs ešte menšia, boli tu tiež medvede, alebo teraz je to také výnimočné? Neviem. Nepamätáš si, nevadí. A chodíš do prírody? Chodím. A niekde len tu po okolí, alebo aj trošku ďalej, keď sú tu tie medvede? Po okolí. A s kým najradšej chodíš do prírody? S maminou alebo s Bekinou, s mojim psíkom. To je super, že máš aj psíka, pretože keď medveď cíti nejaké zvieratko, je menšia pravdepodobnosť, že sa priblíži. A aj sa rozprávate nahlas, alebo si spievate, aby ste teda odplašili tie medvede? Väčšinou bývame ticho. Vôbec sa nerozprávate? Nie. A keď voláš na tú tvoju Bekinu, tak pískáš alebo kričíš na ňu? Volám Beky. Takže aspoň takto trošku hovoríš niečo v tej hore, že? A ďaleko, teda každý deň sa chodíš prechádzať? Skoro každý deň. A kde najradšej tu po okolí? Ku kostolíku. A diviaky si už niekedy videla? Nie. A tých sa až tak nebojíš, alebo tiež sa ich bojíš? Veľmi sa nebojím. Bojíte sa medveďov? Áno, áno. A je ich teraz viac ako po minulé roky podľa vás? No, čo hovoria, že boli na Lukavici či kde. No, ale máme chatu na vrchách a chodíme hore, ako na vrchy, Kašivárovou, ale zatiaľ sme medvede nevideli. Tam u nás sú... Nie. U nás sú nie. Ani nejaké medvedie stopy alebo exkrementy? Nie, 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 nie. Diviaky. Jedine a srnky, srnky a srnce a také. To som videla. Máte pocit, že sú teraz viac premnožené tie medvede ako po minulé roky? No, ako čo som počula od ľudí, že hej. Tu na Hodruši ste nikdy nemali takého návštevníka medvedieho? Nie, nie. To je fajn. A keby chodíte do lesa? Ja nechodím do lesa, ale chodím na vrchy, tam máme chatu a Kašivárovou, ale medvede som nevidela. A je to aj tak teraz, keď viete teda, že sú niekde premnožené, že možno čakáte, či príde, či nepríde, správate sa ináč, napríklad hlasnejšie rozprávate, spievate, rolničky? Nie, vôbec. Keď ideme hore, tak ideme za zaťkom na aute a potom z tých dvorov, čo sú ako na vrchách, tak ideme pešo k nášmu domu a nič. Akože niekedy, keď idem sama, tak sa nemám s kým rozprávať a keď idem s manželom, tak sa rozprávame. Ani si nespievate, keď idete sama? Nie, nie. Nie vôbec. Takže tam sa cítite celkom bezpečne. Ano. Na tú Lukavicu ste vravili, že ste počuli, že tam je medveď. Šli by ste na prechádzku? Nie, nie. Je to od nás, ako čo máme chatu. Tak dávnejšie sme chodievali. Je to ako pekné, ale už teraz by som sama nešla. By som sa bála. A keby ste sa vybrali, že treba by ste mali nejakú takú výzvu, že idem si to prejsť, túto trasu, ktorú poznám, ako by ste sa zabezpečili? No, zabezpečila by som sa tak, že by som sama nešla. Takže aby ste sa mohli rozprávať? Áno. Zobrali by ste si aj rolničky? No, zobrala by som si, ale tak by som išla s vnukmi. Máme troch vnukov, dvaja chodia hore, na vrchy, na motorky, od kalískom, lebo tam máme psa, tak ho chodia krmiť každý druhý deň. Takže všeobecne pohybujete sa tu po okolí, po prírode, zatiaľ ste na medveďa nenatrafili? Nie, nie vôbec. Keby ste náhodou toho medveďa stretli, čo by ste urobili? No, to teda neviem. To neviem, čo by som urobila. No, utekala by som, ale... Možno by som ani nestihla. Bojíte sa medveďov?
Ani nie. Keď ich človek nedráždi a je dosť v správnej vzdialenosti, tak ani jeho to nevyrušuje, ani človeka. Môže ho obdivovať aj zďalej. A nemáte pocit, že sú v poslednom čase, je o nich viac počuť? No tak... Niekto to berie asi tým, že nemajú vyriešený problém s kontajnermi, ale ľudia sú veľmi neporiadní. Keby správne odkladali svoje zbytky, tak by nebol problém, lebo medveď je zviera, cíti všetko a keď je hladný, tak dupľom. Čiže vaše návštevy v prírode nie sú, necítite sa ohrozenie? Málo som chodila tohto roku, lebo mala som problémy. Ale až by sme išli do lesa, tak nebudeme ani hluční, ani čo ja viem. Hádam sa nestretneme s maskom. Čiže máte nejaké také tipy, že ako sa správať v lese, aby nedošlo k takémuto stretnutiu? Tak človek musí byť obozretný v lese, lebo je všelijaká zver. Už máme aj vlčkov, aj čo ja viem, na východe, lenže... Kto sa správa správne, tak nemal by mať problémy. Stretli ste už niekedy teda v lese nejaké takéto väčšie zviera, alebo také, že ste mali rešpekt? Laň alebo jeleňa. No, tak vystrašili sme sa, lebo vyskočil a odbehol, ale inač nie. Žiadne také veľké. Ty sa nebojíš medveďov? Bojím. Ale ako ním ani nie som zla, takže... Ale ani som nechcem stretnúť medvedia a ani som ho nikdy nestretla, takže... Bojíte sa medveďov? Áno, bojím. A chodili ste predtým do prírody viac ako teraz kvôli tomu? No, priznám sa, že áno. Chodila som a... No, teraz mám aj viacej práce. V lete ja mám vždy teda viacej práce, ale... Ale ako mám z toho taký rešpekt, obavy, že proste bojím sa. Určite viac. A myslíte, že ich je teraz viac, ako bolo predtým? Určite. Určite je viac, pretože sa o tom bežne hovorí, píše a nie sú to žiadne výmysly, pretože tam o tom vlastne hovoria ľudia, ktorí ich vyslovene videli, alebo nebodaj mali s nimi nejaký... Aj, nie, že došlo nejaké zrážke, nebodaj, takže určite, áno, je to tak, je veľký výskyt. Keby ste sa teda vybrali do prírody, ako by ste sa ochránili, alebo čo by ste spravili, preventívne opatrenia nejaké? Preventívne opatrenia, no to je ťažko, akože nejak preventívne opatrenia, také nevyspytateľné, keďže nevieme, ako ten medveď zareaguje, tak ja už som sa tiež informoval, že čo by človek mal robiť, ale samozrejme, že v tej panike neviem, či by som si spomenula na to, že dajme tomu si mám lahnúť a kryť si, ja neviem, hlavu, tvár a proste. Tak, no, ja si myslím, že stejne, že by som sa dala na útek. Počuli ste o spreji na medvede? O spreji? Nie, to som nepočula. To je pre mňa novinka. Vraj taký existuje, tak len, že či ho náhodou nemáte vo výbave. Nemám, no. A keď ste trebárs v lese... ste ticho, alebo viac treba spievať, rozprávať sa? Tak ja väčšinou som potichu, ja to tak ako užívam, keď idem cez les, hej. Ako ja mám strašne rada prírodu, les, som vyrastala vlastne na dedine pri lese blízko, hej. Takže ja to skôr ticho. Ale tak samozrejme, keď sú viacerí a že sa rozprávajú, tak to akože brem normálne. A keď vravíte, že ste vyrastali pri lese, mali ste niekedy, videli ste aj také zvieratá, neviem, diviaky, lane? Áno, videla. My sme bývali fakt pri lese, pochádzam z Hronskej Dubravy, z hornej časti. A tam vlastne, keď sme zabudli humno, ako sa hovorí, že zatvoriť na noc, tak oni nám vošli do humna, takže sme ich nerastali a vyháňali. To ste sa nebali? No, tak ja som ešte bola vtedy také akože v detskom veku, takže vtedy som sa ničoho nebála. Medvede ste tam vtedy nemali? Nie, aspoň teda ja som o tom nevedela alebo nepočula, takže... Čiže diviaky sú v pohode, ale mackov by ste sa už asi báli?
Určite, no čo ja diviak si myslím, že skôr ujde, hej, že proste asi nezautočí na človeka, pokiaľ ho človek asi nevyprovokuje sám. Ale diviak, to je vlastne také nevyspytateľný, nikdy nevieme, ako zareaguje.